Čaute ľudia, v dnešnom videu zahráme Granny po asi dvoch alebo troch rokoch. Ja som Granny v živote nedohral a neviem, jak to mám hrať, nič neviem, kámo, takže to bude veľký fail. Ale keďže včera na streame si mi písali, že by som to mal zahrať a natočiť to video, tak som sa rozhodol, že to natočím. Ak máš hrať Granny, tak je určite like odber zvončekom, mega ma tak podporíš a možno natočíme viacej sérii z tohto. Určite mi napíšte nejaké rady pre začiatočníkov, ako hrať Granny, pretože ja to fakt neviem hrať. Som v tom lamavý a bojím sa toho a proste je to debilné. Oha, karky. Čo mám urobiť s karkým? Čo z tohto potrebujem viacej? Karky alebo toto? Zoberiem toto. Jaj, Anička. Skovám sa. Možno ste si všimli, že mám lepší zvuk, pretože mám zapojený mikrofón, ale zasa nepočujem zvuk, čo je také celkom na prd. A asi už odišla. Tak teraz vyjde. Veď preto. Ona je hore, dúfam. Melón, kámo, na čem melón? Tu je ďalší tá vec, kámo, dobre vedieť. Kámo, to je blbosť. Ešte toto, ukáž. Nič. More. Toto. Nič. Jaj, Anička, mama. Kámo, neznášam tú horu. Anička, kde si? Ja vidím je pálku, vidíte ju? Dobre, čau. Dobre. Ako tak si veľače pamätám, takže tuto musím poskladať ten obrázok. Baterka, kámo, let's go. To počula pravdepodobne. Ja sa skrčím, takto. A ja som, že to počula tá špína. Nevie sa plaziť, že ne? Prosím, že sa nevie plaziť, dobre. Čo je tu? Určite mi napíšte nejaké rady, lebo fakt neviem, čo mám robiť. Napíšte mi, aký únik je najľahší. Už odišla, dobre. Dobre, toto je garáž, čo si pamätám, tu si otvorím skrinku. Tuto viem, že sa dá zavrieť, to som dávnejšie robil. A wheel crank. Na čo mi to je, kámo? Kúrňa. Tak. Prosím, nech pôjde hen tam. Tam, do tej kabinky. No, ahoj. Né, chod do kabinky, nech stoj tu pritom. To nejde preč. More! Dobre, mám nápad. Tak. Kúkaj na mňa, aká je špinavá, hnusná. Tak, on. Nasrať, babička Anička. Ahoj. Moja zlatá, čo je? No čo je? Ty špina jedna. 2 minúty out, ok? Dámy a páni, máme 2 minúty na to, aby som to vyhral. Lebo inak sa potom poserem. Pastička, to je špina, inak tu dala pastičku na medvede. Môžete mi napísať, na čo je ten melón, lebo absolútne netuším, na čo mi je melón. Tam niečo bude v ňom, alebo akože, jak to funguje? Dobre, ďalšie ešte 2 obrázky, myslím, potrebujem. Vlade bol ešte jeden, ale si nepamätám, kde. To čo tu je za ruku? Ja môžem ísť von vlastne? Zamknuté. To čo? I need spider key. Čo je za spider key? Toto je ona. Nejaká book, to neviem čo je, nezajímajem. Posledný kúsok mi chýba a neviem čo získam, ale inak. Tým. Baterka. Dobre. Tam pôjde baterka. Yes. Engine part. OK. Tu je brokovnica. Alright. Ja som v aute. Lol. Toto je čo? Tam je kus brokovnice? Dobre, musíme ho nájsť, dámy a páni, pretože mali by sme, no, proste. Neviem, čo je tu, idem pozrieť, čo je tu na. Tuto potrebujem šrobovák, ak sa nemýlim. A to som akože teraz, že kde? Tu dúfam nepriláka. Remote control, čo to je? Počka, to není taser. Je! Tak poď! Však ale... Ja, že je to taser! Dej tu! Kámo, toho sa ja rýchlejšie prebudzám, no more, staň už. Konečne, ty retarden. Dobre, babička, tentokrát na mňa nič neušieš, pretože ja som profík. Tu nič není. Krabice, ale čo? To tu ona rozbúrala. Jaj, ty špina! Však choď, tu není Vlade Hamar. Hamar, hore. To sa dá odsunúť. Tu dám tú knihu, to sa odsune. Vrenč? Na čo mi je vrenč? Džuk. Bye bye, ty špina. Dovidenia. A nie sa sejfky. To čo? Neviem, na čo mi je vrenčky, ale hodil som ho tam a zase ho tam chytíme na 2 minútky. Kde si Granny? Granny, kde si? A tu si! Retardovaná babka. No, zase ťa nachytáme. Jaká si ty sprosta, že tam zase ideš do pastičky. Tak, bomba jaž, ty špina. A uži si to. Takže máme ďalšie 2 minútky, dámy a páni, a musíme nájsť niečo. Neviem čo. Tu valčo. A je tu! Ó, tajná chodba. To len čo je. Special key, to vím na čo je, konečne veľa čo vím čo je. Let's go, dámy a páni, to je tam hore. Áno, nebojte sa. Tá není volá, kde je ten Ernest, alebo volá čo také?
Ty čo sa zase zlakol, ty kus debila? Hop, ja som to vedel. Dobre, sem dáme ten special key, sa otočí. Ano, jo. Sem pojedeme hore a tu vládej Ernest, kámo, tam. Dobre, ja to riskovať nebudem. Lebo neviem, jak sa s tým robí. Potrebujeme hammer nájsť. To je zas čo? O, netuším, čo to je, ale je mi to jedno už. Aj počkaj, viem. Rýchlo, rýchlo, džuk. Dávaj. A bomba jaž. Dobre, dúfam, že ma nevidela. Budeme rátať s tým, že ma nevidela. To dáme sem. A tu bude hammer, nebo daj. Kámo, prosím, nech to tak je. Ja budem čekovať zatiaľ, či tam neišla. Neviem, či môže ísť von vôbec, neviem. Kámo, prosím, nech tu je hammer. Prosím. Engine part. Tak to je aspoň tá väčšia, tam potrebujem. Aspoň, že tak, ale... Ohle. To je dobré. Nerozumiem. Môže by sa mohol nazbierať pušku a výžak. Ak ma teraz zabije, tak ja vypínam okamžite video. Ak tu teraz bude. Není tu. Dobre, to sme tam dali. I need a wrench. Come on, tak... Dobre, ak ma teraz zabije, tak akože ja nebudem mať nervy, ak svin, takže... A ty čo tu robíš? Čo je toto? Sa dá otvoriť, lol, let's go. Yes, sparkly key. Te wrench, ten mám hen, tamto vím, kde je. A už iba wrench a utečeme, či? A ešte, čo je toto? Padlock key. Karky mám, wrench a padlock, nemám karky. Alebo mám? Neviem. Môžeme to ísť pozrieť, wrench je... Počkať. Veď ja mám wrench tu na, ne? Yes. Let's go, dámy a páni. Zase pastička na blbečky, počkáme, kým príde. Ja už idem. No po, ty štara šupka. Zase sa nachytám, jak takú one. Tak ti treba on a nasrať, ty stará puča. Dobre, potrebujeme... Čo sme potrebovali? Karky a pedlocky potrebujeme. Čo je tu? O, nič zaujímavé. Karky a pedlocky. Kde môže byť pedlocky, dámy a páni? Kde môže byť pedlocky? Máme 2 minúty. Dámy a páni, ja neviem, čo mám robiť, poradte mi, prosím. Ja vážne neviem, čo mám robiť, dámy a páni. Weaponky. A to je za čo? Ja to hrám na takúto taktiku, že tam môžem vstakovať, lebo sa bojím. Kde si, Granny? Tak už neviem. No, tu si ty stará púča. Pekne si dá zase vlez do tej mojej šikovnej pastičky. Tak. A zase si kukt. Dobre, ideme pre weaponky. Ideme volať dať weaponky, neviem kam. Na 2 minúty je v puči. Kde môže ísť weaponky? To je zbraňový key. Jaký sa má angličtina, kámo? No ale to môže ísť kde? Tu! Let's go! Dobre, mám nápad. Rýchlo, kým ešte Granny spí, ešte minútu by mala byť dole. Ja som sa netrafil. Dobre. Teraz utekáme na spec. Dámy a páni, toto bude mám poslednú časť, dámy a páni, my to dohráme dneska. Tak, Granny, ty špina, teraz dostaneš bombu. Tak kde si? A prídi sem, šrobovák, máme ten, použijeme hneď tam dole. Dámy a páni, my to dneska vyhráme. Ospravedlňujem sa za moje kampaň, ale bojím sa, Granny. Ja viem, som pokakaný z toho, ale nemám rád hororové hry. Pozriem si hororovú hru, jak hraj iný youtuber, pozriem si hororový film. Ale hororovú hru hrať sám, to ne. Zatiaľ má toto video 24 minút, takže som vedavý, ako to stihnem zostrihať. Prešli. Day 3. Tá stará puča spraskní veľa. Dobre, takže jeden šrob, druhý šrob, sejfky. Kámo, ja som profík. Kombinačky. Kámo, ja idem bomby. A toto tu ide pre strinu, let's go. Ale kto to ide? Tak ti treba, ty stará puchra. Smradlava. Dámy a páni, posledný kúsok. Tam bude, dúfam, že garážky, či jak sa volá tá blbosť. A vyhráme túto hru. Čo? Granny has rewarded. Čo tam písalo? Čo som spravil?
Ne, kámo. More, já už tu budem mať hotové. Do šajze. To čo je? Jaj, toto čo je? To som v živote nebol. Tu dúfam nič nám na neone, nevybafne. Dobre. Remote control, mám to, dobre. Teraz ideme sem. Kámo, easy. Ježišmaria. Púča stará. Day 4, dámy a páni. Predposledný deň máme. To je na nervy hra, kámo, strašné. Konečne sa aj nazdala tý posinutá baba. Jasné, pasičku sem bude dávať. Dobre, ale ja neviem, kde som nehal ten remote control. Mne sa nejako zdá, že volade tuto hore by mal byť, yes. Tak, išiel som podľa pamäti, inak už kam predposledný deň. Dobre, tuto v tomto tu by mala byť, dúfam, už posledná vec. To je čo? Spray. Kamo, načo mi zas pepper spray? Posledná vec mi chýba. Ten kľúč na otvorenie garáže. Posledná vec, jediná vec, posledná. A ja neviem, kde to je. Toto tu... To čo je? No kde si? Tu si! Jakže it's empty? Ty stará motka. Ty čo robíš? Ty, prestan sa hýbať, okamžite. Hovorím ti. Men, zákona ti hovorím, prestan sa hýbať, nedostaneš bombu. Aj, mrda ťa. Tu si. No poď, zabij ma. Je mi to jedno už, ja neviem, jak tam vyhrať, neviem. Som vážne zvedavý na tento konec. To čo? Čo? On ma drží, alebo čo? Čo? Ja som živý. Let's go. No ja sa nemôžem hýbať, ale tak to asi nejaká... Aj. Ne, asi som není živý. Ne. Nehodí ma dolu. Nedáva mi čapak. Ona more, dala mi tak... To fakt nebol takýto koniec. Ak chcete ďalšiu časť Granny, tak dajte určite like. A ja sa s vami učím a vidíme sa v ďalšom videu. Macík, čau.